Jednou z najvyhľadávanejších turistických atrakcií Dunajskej Stredy a širokého okolia je športovo-rekreačný areál Thermalpark Dunajská Streda. Srdcia domácich, ale aj českých, poľských, maďarských či holandských návštevníkov si získal nielen svojou rozlohou, ale aj kvalitnými wellness službami. Na ploche 26 hektárov Thermalpark ponúka vonkajší bazénový svet, wellness komplex a rozsiahly udržiavaný park. V areáli sa nachádza všetko, čo k pohodlnému relaxu a oddychu patrí. Návštevníci majú k dispozícii viacero vonkajších bazénov. Celoročne otvorené sú relaxačný bazén s teplotou vody 38 stupňov a taliansky bazén s teplotou vody 30 stupňov. Okolie bazénov tvorí udržiavaný trávnik vhodný na opaľovanie, pričom výborný relax môže každý návštevník nájsť aj v pokojnejšej parkovej časti. K dovolenkovej pohode určite patria aj doplnkové služby. Klasické horúce sauny ako parná a fínska pomáhajú pri posilnení imunitného systému organizmu a zbavujú telo toxických látok. A milé dámy pozor, parná sauna podporuje elasticitu pokožky. Teplota pri infrasaune je omnoho nižšia, pohybuje sa len v rozmedzi od 40 do 60 stupňov Celzia a je preto vhodná aj pre návštevníkov s kardiovaskulárnymi ochoreniami. A po saune dávame do pozornosti dobrú masáž. V ponuke Thermalparku nájdete nielen klasickú, ale aj rôzne iné druhy masáží. Ak vrtkavé jesenné počasie nepraje využitiu vonkajších bazénov, Thermalpark Dunajská Streda ponúka pohodlný relax a oddych vo vnútorných bazénoch alebo v podobe masáží či sauny. Celoročne je pre návštevníkov k dispozícii wellness komplex s 2 bazénmi a oddychový bazén Rotunda, ktorý prešiel tento rok kompletnou rekonštrukciou. V tomto bazéne si môžete vybrať, či chcete relaxovať v krytej časti alebo pod holým nebom. Modernejšie a kvalitnejšie priestory si získavajú čoraz viac priaznivcov nielen počas dňa, ale aj podvečer, kedy je rotunda romanticky osvetlená. Teplota vody 38 stupňov Celzia, perličkové a masážne prúdy návštevníkom poskytnú potešenie a regeneráciu tela, lebo termálna voda je liečivá a pôsobí hlavne pri ochoreniach pohybového ústrojenstva. Ubytovať sa môžete v 2-hviezdičkovom hoteli Thermal alebo v penzióne Thermal. Penzión sa nachádza v zadnej časti areálu v tichom prostredí a poskytuje pre návštevníkov kľud a pohodu. Je aj ideálnym miestom pre firemné stretnutia, usporiadanie konferencie alebo aj firemnú párty. Zabezpečuje dostatok súkromia pre pracovné povinnosti a neskôr celý areál dostatok možností pre zábavu, oddych a relax. Parkovanie je možné v areáli a je v cene pobytu. V penzióne čaká na svojich návštevníkov 8 dvojposteľových a trojposteľových izieb a 1 apartmán. V hotelovej časti sa nachádzajú 3 dvojlôžkové izby s prístelkami, 11 dvojlôžkových izieb a 2 dvojlôžkové izby špeciálne vybudované pre telesne postihnutých návštevníkov. Hostia hotela a penziónu majú raňajky a vstup do vonkajších a vnútorných bazénov zadarmo. Navyše v prípade priaznivého počasia je možnosť kempovania v objekte Thermalparku.
Súčasťou hotela je reštaurácia a bar. Ponuka reštaurácie je naozaj bohatá. Môžete ochutnať jedlá nielen slovenskej, ale aj maďarskej kuchyne. Denne je v ponuke obedové menu. Okrem chutných jedál sa môžete osviežiť rôznymi druhmi káv a nápojov či inými lahôdkami. Aj keď leto už skončilo, nič vám nebráni predĺžiť si ho návštevou Thermal Parku v Dunajskej Strede, ktorý je otvorený denne od 9. do 21. hodiny. Tešíme sa na vašu návštevu.